Nestabilné pripojenie. Kebaki, to som ja Kebaki, vítajte opäť v tomto novom videu a dneska je to opäť War of Tanks, ako vždycky. Dneska som tu so Shardion Missile, takže americká raketa. Ideme hrať. Rakety. Budem sa snažiť dávať čo najviac raket, takže rakety only. Z raketou som strašne moc blbol, vláda. Let's go. Ktorý ti... Co to bar skoro dal? Dobre, to musím robiť aj toto. Let's go. Dal hit. Siem 100 damage som dal. Let's go. Mouse je AFK alebo nie? Nie je AFK. To sa už nenabúra. Jau. Máme je. Dobre. Trefa do černého. Jeden z pásů je rozbitý. Let's go. Vyhrali sme. Či to ešte nie? Aha. Let's go, vyhral sme. Super. Mám čo strihať. Taký problém mám, že proste, jak to povedať? Že proste ja som natočal slovenské videá ku screeninge, hej, nevedel som ešte natáčať na YouTube. A bolo docela cringe. Takže som tak vymazal. Ale najväčšia chyba, čo som robil, je, že som si privolal ľudí s tým spôsobom, že som začal robiť English videa. A jak môj, neviem kto, pozná, ja vôbec neviem English. Zoberiem Google prekladač, dám text, vyriešené. Takže preto som začal už robiť normálne slovenské videá, ale teraz ľudia to holy moly. Pozeraj sa, ale nikdy nepozeraj. Ty si taký debil, ty si nemôžeš... No, ešte... To nesralím. Nemám šancu. Aj keď... Náhoda. Skoro to mám väčšiu šancu, nemôžu proste. Poľa sa ty dám bora do mňa a neborám do seba. Toto som nesal. Toto som vôbec nesal. Dobre, kde ideme sem? Rozhodne, že tam. Takže rakety pripraviť. To vôbec doťahne. Neviem, prečo tu strelím, toto klasickú. Taký moment. To je nedôležitý. Takto. Dávaj plyn, dávaj plyn, dávaj plyn, dávaj plyn, dávaj plyn.
Vieš čo? Fuck it. Idem lietať. Aspoň som mu dal damage, to je hlavné. Pre taký ľahký tank, kde by som ja. To je jedno, proste idem niekde. Záleží, kde idú ľudia. Títo tu debili. Máme tu ďalšiu Shardiana. Medzi Shardian missile a týmto klasickým není vôbec žiadny rozdiel. Jediný rozdiel, aký je medzi tými, je iba, že Shardian môže strieľať rakety, to je jediné. Skvělý zásah. Vyskúšam. Čo mám? A tam sú traja. A to čo mám robiť teraz? He's dead. Dostali to. Serious. Pořádný zásah. I'm gonna fuck you as... Chill. Let's go. Jeden takový zásah a dorazíme je. Ešte traja. Som bardzo zvedavý, kde sú. Tam sú. Dobre, idem na tamtoho. Fakt. Dobre, takže to by bolo všetko asi. Takže dajte like, odber. Aspoň sa pozrite na toto video, keď vám vyskočila správa, please. A to je všetko. To čaute.